No, takže môžeme si teraz pripraviť včielky do komorovania. Ideme na to, trošku si vysypneme. Zásob majú stále, jak sa povie, dosť. Poodsúvam si ich. To je stále plné zásob. Hej, takže hladom netrpia, ani netrpeli. Potrebujeme prísť na plot. Tu už máme vačka, trošinku pergy. Neviem, či sa zaostrí, či to bude vidieť, ale sú tam vačka. Neviem, ako blízko to mám dať, to bez kamery sa to zle robí len tak na telefón. Takže ale už vieme, že dáme prvú komorovačku, lebo komorujeme vždycky na plot. Takže prvá jednoduchá, rýchla komorovačka. Sústredíme ich na stred. Včielky sú pekne kľudné. Tu na nám zatvárajú prvé kolečka. Žiadne rozškrabávanie plástov. Hej. Tie včielky vedia, čo majú robiť. Tu na už sa nám vyliahol prvý plod, čo bol založený v strede. Tam sú znova vajíčka nahádzané. Je to, dúfam, tam je krásna matka vidieť. Tá je, dúfam, že ju vidíte. Mladá je matka júlová z záložných, nelarvel som. Tie záložné matečníky, keď sa dobre pripravia, tak sú oveľa kvalitnejšie ako larvené matky. Hej. Majú krásne telieska vybudované. No a uvidíme, na koľkatí sú. Teraz matka na 4. kladie. Tu je 5. záložná doska. Ono to funguje v prírode ako komorovačka. Hej. Ale my to trošku stiahneme. Dostanú komorovačku. A to, že tuto sa mi spravila medzera, absolútne vôbec mi to nevadí. Lebo ešte ich potom raz budem presúvať, centrovať. Dostanú stavebný rámik. Znova bielkovinový príkrm. Hej, nech kľudné. Ako tie včielky, niektoré sú kľudné, niektoré nie sú kľudné. Sú sfúknuté. Keď som robil dierky len s tou ihlou, tak to bolo moc tenké a trvalo im dlho, kým to stiahli. Teraz im robím dierky klasickým vrutom. Nenatrhávať, lebo potom vám tam vejde veľa včielok. Je to zbytočné. Ja potrebujem, aby to stiahli za pár hodín. A za 3 dny dostanú znova. Dneska mi je nedeľa, takže v stredu. Vidíme sa. Ahojte.